Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ale to, čo ste mu zakričali písta, to mám rozhodnúť, on bez vás. Krát začneme kričať, ja bude písta. A mám písta dnes. Thank you.
Hej, tam. Zalahnutie puku Brankovicu. Zalahnutie puku Brankovicu. Rád zalahnutie. Nie je bankár, nech sa otočí. Nie, je trestné máme. Nie, také sú pravidlá. Aj tam som mal lája znať, že nepáliť a odmudrieť tam. Ale to by to písali, že mu kričať diváci, lebo nechcem kričať na nich. O, taký nerozhodný. Thank you.
Thank you.
aj svetlé detaily, aj tvarné. Ale majú na to. Thank you.
Oh!
another time.
Odluje trenala, prekud onih dupu. Prekud onih dupu, dobro. Thank you.
Thank you.
chlapa. Thank you.